Čaute ľudia, vítajte u novej paródie. Dnes tu máme zase Patámata a toto je už tretí diel. Nebudem zdržovať, ideme na to. Tak, toto pekne, krásne, no toto donesiem nový darč, pekne, krásne si to domov zoberiem, alebo k tomu susedkovi. No čau! Čau. Čo to máš? Nejaký automat na sodovku, uvidíš, potom ti ho vnútri ukážem. OK. Len to musíš obviazať a dovliecť dovnútra. Lebo to asi úplne len tak nedonesieme, však to má 5 tón. Au. Dobre. Prečo si to obviezol jaj? Aha. Neomdlíš? Nie, neboj sa. Au, jau. Čo sa stalo? Netuším, čo sa stalo. Au, kde to Nemáš som? čiapku? Tu je moja čiapka. Ó! Idem ti pomôcť rýchlo. Ja. Poď. Máme to. Tak, Je to hrozne ťažké. však som ti povedal, že to váži 5 tón. Čo ten zas robí? Idem to rozbiť. Alebo aspoň vyvrtať dieru. A pozrieť, čo tam je. Nedávaj tam ten prst, lebo sa ti tam zasekne. Môj prs, au! No, však som ti to teraz povedal. Čo sa zase stalo ty? Čo robíš? Počkaj. Neodrez mi prst. Neboj sa, to nie je na tvoj prst, to je na drevo. Počkaj chvíľu. Počkaj chvíľočku, poď sem za mnou na stolíček, poď sem. Idem. Počkaj, nájdem to a tu je to, poď sem. No poď, polož to sem a ideme. Hotovo. Jau. Ale v pohode. Máš všetkých 8 prstov? Áno. Dobre. Čo to tu teče? Ten automat sa počúral, alebo čo? Asi neviem. Skoro som ti jednu vyvalil. Čo sa tuto zase deje? To nedáva logiku Netuším. vôbec. Vôbec si nedržal kladivo, ktorým si ma zranil. Musím ísť zvyčajne dobre. Skús to vrchlom. Dal som to. Ja. Au! Ten automat už je... Sodovkomat už je otvorený. Rozbalený aspoň. Aha. Sice sme sa skoro zabili, ale to nikoho nezaujíma. Čo to nejde? Čo je s tým krámom? Treba to Musíš najskôr tam naliať zapojiť. vodu. Tak, Áno. ďalšiu vodu. Veľa vody. Viacej vody treba. Skús to hadicou. Idem to zapnúť hadicou, presne. Daj mi to. Chodí Ďakujem. ti to. Dankeschön. Máš to? Idem to zapnúť. Počkaj, ešte to nezapínaj, ešte som to nespravil. Ja! Daj preštú násadku. Tak. Môžeš zapínať. Zapínam. Počkaj, ty už si tú vodu zapol? Počkaj, nedávaj tam ešte mincu, ešte do elektriky. Presne. Tak, teraz môžeš. Napríklad. Čo sa deje s tým kávomatom? Niečo Čo sa je? s tým deje. Ukáž to sem, teraz sa skúsim ja. Jau! Au. Trošku som mokrý. A lepkavý budeš. Čo si Motor? tam vyťahol? Transformátor som odtiaľ vyťahol. Počkaj, rozober to, pozrieme sa na to. Čo sa tu zase deje? To by som tiež rád vedel. Tak, tu máš. Daj to sem, tú elektriku. Podávaj Daj si sem to. tie brošáky, ďakujem. Tak, tu máš. Nejaké prášky ochutené A- asi. Chutí to dobre? Malinové je to. A Čo je čo toto? chceš robiť s tým servomotorom? Aj tento pomarančový je dobrý, aj tento citrónový je vynikajúci.
Čo je toto? To je To je podávač nejaká pohárikov. Čo ty s tým zase ideš robiť, susedko? Neviem. Počkaj, už bežím. Prečo mám ísť? Dobre. Tak, choď von. Čo ten tam zase robí? Nič. Len tam zostaneš vonku. Ja tu nič nerobím, hlavne sa nepozeraj. Konečne. No, Dám si napríklad... Čo si dám? Dám tam 5 štvrťák, dám si pomarančovú. Veľmi dobrá. je to dobré? Veľmi dobré. Poď za mnou. Dozadu. Čože? Čo to? Jak? Prečo? No tuto, vidíš? Ty to operuješ rukou? Áno. Dám si tú pomarančovú. Pomarančová volajka vystrčí, takže ti mám dať asi pomarančovú limonádu, nie? Áno. Čo si to už len ty vymyslel? Veľmi super, ďakujem. V pohode. Super. Tak, A teraz sa tu opijeme limonádou, že áno? áno, my sa asi opijeme. Ale tá limonáda bola celkom dobrá. Bola. A to by bolo všetko z tohoto dnešného videa. Čaute.